19. kole 3. ligy Východ dokázali zvíťaziť na ihrisku 2. Rimavskej soboty zaslúžene 1-0. Farmársky tím domácich, prešpikovaný posilami z Ružomberka, zaostával za súperom najmä v prvom polčase, kedy si Staroľuboňania vytvorili 4 gólové šance, no rozhodnutie prišlo napokon v druhom polčase, kedy sa o jediný gól postaral po štandardke Filip Serečin. Rimavská sobota stratila na domácom trávniku prvé body, naopak Staroľuboňania dosiahli plný zisk u súpera iba druhýkrát v sezóne, navyše po najdlhšej možnej dobe, keď naposledy vyhrali ešte v prvom kole v Lipanoch. Red Fox Ľubovňa čaká aktuálne na domácom trávniku Námestovo, zápas je naplánovaný na veľkonočnú sobotu od 15. hodiny.